Spávam so svojím bratom a čo? Ježiš, toto nie je možné. Prečo? Prečo? Ako si mi to nepovedala? A mala by som ti povedať? A ty si čo myslíš o sebe? Ty si chudera, smradlavá a on je kokot chudacký. Áno, to si myslíš? Vieš čo, ľutujem ťa a hneď ti ho aj predstavím. Aby si pochopil, kto tu hrá prvé husle. Zoznámte sa, prosím, zoznámte sa. Andrejko, tuto. Ahoj, ja som Marek. Ty kokot, daj mi Počúvaj, sem. nechytaj. Nechaj Ja zo. ti teraz To je moja čo jebačka. myslíš? Nič, nechytajú. To je moja jebačka. Ty prestaň sa do toho starať. Už to Je nemôže si byť moja takto, jebačka, ako alebo doteraz. jeho tuto ma vyfajčíš teraz pred ním, aby si vedela. Pretože ja som nejaký Španiel, to neznamená, že chytím plexiolu. A čo chytíš? Ty vypadni Chod do piče. a my sa ešte porozprávame, ale neskôr. Aby si vedel. A Hej. tvoja stará mama to vie. Potom keď mi vyfajčíš taká. Poď. Ahoj. Vyfajčíš mi taká ešte. Si myslíš, že keď do nej kuse... Ajajaj. Som rada. Ach, vieš čo, ten Ivo. No však je to kokot, ako ja ho poznám už dlhšie, ale tak Hej. vieš ako. Čo mi o ňom povieš také? A tak, on mi povedal, že sa tiež volá Marek, ale neverím tomu. Ale taký hajzel. Tak ale ty sa mi páčiš viac ako on, vieš? Áno, A tak ja ti poviem to na rovinu. Som rada. A čo mi ešte povieš A také? tak, ja sa volám Marek a... Áno, to sa mi už páčili. A nemusíš sa na tom tak... Mňa, Ale mňa. tak toto som nečakal Toto na sa mi prvé rande. viacej páči. A čo bude na druhom? A na druhom pôjdeme teraz do auta. Poď tuto z druhej strany. A Zvezieš ma teraz? Ale poviem nemáme ti- čas. nestalo A to ty? malo, ale tak ja idem preč, vieš čo, kašlem na teba. Štetka, som ti niečo hovoril, že keď odíde... Zase si tu? Mám žuvačku. Prekáža mi to, Chod do prepáč. piče. Máme vzburu v kláštore. Je to hrozné. Neviem, čo mám robiť. Ale tak vieš jak, musíš sa s tým vysporiadať sám so sebou. Hlavne pekne po poriadku, asi to musíš dať v hlave do poriadku. Ja to mám v hlave veľmi dobre v poriadku, ale tie mníšky, tie piče, proste normálne transparenty vytasili. Ale tak však vieš jak sú. Oni majú... No neviem, nechápem. No, musíš najprv po poriadku. Musíš si to... To už som počula, čo je to poriadok? Bože, ešte raz poriadok? Tak vieš, sú na to isté spôsoby, napríklad dáš si lieky a hneď ideš na to. Aha, moment, aké lieky? O čom to hovoríš? Tak napríklad ideš za doktorom a môžeš si to aj sám napísať. Vieš, alebo pozri sa do tejto knihy, čo mám tu za sebou. Tam je ich viacej. Vieš čo, ale nestojí mi z toho poriadne. Zase cítim ten smrad, ty kokot skurvený. Počúvaj, Nepluj na vážne, mňa. ty sa Nedohovoril som. Ty sa nevoláš Marek. Jak to je možné? Áno, som Ivo. Ona ti No. klamala. Ja som ti povedal, že ona mi hovorila, že ty si Marek. Marek, ona Pritom- fetuje. Ale tak ja o tom viem, ja fetujem Ona tiež. ma bere ťažké drogy a ja ich dodávam. No, ale tak my sme sa dohodli, že mi dáš ty dávku, počúvaj ma, ty mi dlžíš dávku teraz. A teraz mi ju dáš Marek? pekne za... Ja ti nedlžím nič. Milagros mi dlží poriadnu fajku. Počúvaj ma. Tebe nič. Dovidenia. Tak sa vyfajči. No, zoženiem si to aj sám. No. Čo? No vravím, že vzbura. Akože, Aj čo ja s tým mám? no neviem, Však už som bola Luisa tam bola a rozdávala im handry. Nové handry. Nech majú čo nosiť pod tými nechutnými No veď práve, že takto čiernymi habitmi. majú byť nahé. Vravím nahé, je ti to jasné? Ako... Ale taký kabaret. No, z toho by boli prašulky. No, ináč aj kláštor je na mizine, takže... Nemáš rád tie lieky. Bože, to už mi aj Damian hovoril. Proste už... Určite sa stretli. To ver, že sme sa stretli, však ti chceme pomôcť aj s Luizou. Ja nepotrebujem žiadnu pomoc. Krachuje ti to tam. Krachuje a ja už akcie nekúpim. Lebo pozri sa na moje čelo. Vidíš tie cesty? Sú Vidím tie bedlivé. brázdy. Ale
Ináč mohol Takto, keď budeš kúpovať radiátory. Ahojte, bola som na manikúre teraz, ale viete, ja počkám aj vonku. Prepáčte, že som rušila. Dala by som si tú kávu. Či dám. To sú kurvy. A ja, moje nozdry. Cítim jar, cítim leto. Blíži sa jeseň a mama má zlomený krk. Strašne o to bolí a ja som na ňu napojená. Videla som ťa z Milagros. Prepáčte, to bude asi omyl. Viete, som si kúpil novú práčku a začala mi tiecť. Fakt ma to mrzí, ja vám pošlem peniaze, aby ste si to mohli vymalovať a... Ako mi takto môžeš klamať? Dobre, mal som vtipnú kašu, proste. Ja som ti ho neuvarila, ale to určite Milagros, že? Ivo, ja ťa ľúbim. Bože. Vieš, mne to je 7, tebe 8. Prajem pre teba všetko. Aj tú kašu ti navarím. Ja mám... Teraz? Hneď? Ale mi toto hovoril otec Manuel a mne už je z toho Bože, doplaču. musím aj za tebou, Milagros. Miestami mám už skoliózu. Vravel som ti, že zbúra kláštore. Ale áno, ja som to už počula, ale toto je dôležitejšie. Ale nikto mi nemôže s tým pomôcť. Ale keď Milý. ja by som sa išla vyspovedať, len... No tak a čo ti v tom bráni do Boha? Už tam rok nebola. Pichá mi prsec. Ahoj. Čau, ty pičus. Ahoj, jebaňa. Legenda kláštora. Ona mi pomôže. Poď sem, moja pekná. Nie, ona je moja pekná, no povedz jej. No Že jasne, ty chodíš každý však nedelu do každá kostola. nohavica jak vždy, nie? Cez tú dierku v tej skrinke. Ty mňa počúvaj. Mňa počúvaj. Raz, dva, tri. Pekne si vyveštím teraz starotové kartičky. Neruš ma, otecko, teraz si veštím. A A ide mi to veľmi dobre. komu veštíš? No, predsa sebe. Tak toto teda tu nie. Ja tu hazardné hry Tak pozrime sa, nepodporujem. čo tu máme. ESO, srdcové. Milí, schovaj tie karty. Ja si sadnem, kým ich neschováš. Tak, ako mne to je jedno, ale niečo si tu môžeme vykladať aj iné veci. Milí, Napríklad, tieto ťažkopadné reči. tvoja Mňa to už žena proste nebaví. Tvoja žena Luisa ma furt len uráža. A mne nezaujíma ani tvoj čierny kašel. Idem si miešať karty. Vieš čo, môj prostredník. Tvoj prostredník. Nie je toto dobrá cesta. Vieš, keď som bol mladý a pekný a mal som ho takého veľkého a bez vrások. Teraz už to tam len proste visí a strkam to do nej. Milý, Ale Luisa je taká. Ona sa nechá. ono to tam plieska. A čo? Ja s tým taký problém nemám. Skús sa poradiť s Ivom. On to robí jemnejšie. No, Ivo je vyholený. No áno, aj to je ten dôvod. Strašne som sa rezol. Už je lepšie? Milý, Áno? zomieram a chcem, aby všetok majetok Aspoň vidíš, ako to... zdedila tá upratovačka. Vidíš, keď to dávaš do Luizy, ako to ona cíti. Kašle z toho takto, ako ty. Ale tá upratovačka. Upratovačka, aj tá je v tom zahrnutá? Tá Áno? v zelenej mikine, čo dnes pobehuje. A to mi karty neukázali doteraz, ale dobre, môžeme sa na to pozrieť aj neskôr. To malo zostať... Medzi nami, alebo medzi tebou a vieš čo, upratovačkou? milý, Čo? ja som to takto... Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, buď kráľovstvo Tvoje. Poď vonku, nechaj ho odpočívať. Neplač. Tak ma to bolí. Mám Ja zápal viem, satkaj si a povedz, čo ťa strašne trápi. smrdím. Ľudia sa mi Veď smejú. No, môže sa kýdať do kostora. Nestaň, Marian, či jak sa voláš, prosím. Ondráš sa, Dráž. Poďme do tej kabinky. Ja ti potrebujem poriadne vymastiť a vykropiť živou vodou.
Prosím. Čakám na No to. veď, poď do toho. Len problém je, že som ešte panna. To nie je žiaden problém. Nie. Ivo mi hovoril niečo iné. Počúvaj, ty si ešte panna? Hej. No. Trošku. Milý. Je to ťažké sa takto priznávať. Tak áno, ale už by si mohol niečo. Milý, Luisa je Ale stará. prestaň, vieme. Luisa je stará štetka. Jebe tu s každým aj s tvojou babkou. Ale Fakt potrebujem mladé masko. Vieš, čo to je? ona a babka ma veľa naučili. Ale vieš, strčím ho tam a on ma štípe. Asi má nejaký zápal. Je pekná. Áno, Je pekná. predsa Len- máš pravdu, no treba to liečiť. Mám zmeny v hlase. Mám strašné výkyvy hormónov. Tak ale to Vieš čo, na to milý, nestačí. Potrebuješ cvik. Teraz sa idem vycikať. Je to také... Dúfam, že ti to pomôže. A prídeš za mnou potom hore sa ukázať. Je to také striedavé, raz mi tečie, raz nie. Ale veď to prejde, to zatneš kohutík, Už to vypneš neprejde. a všetci ti pomôžeme. Je to choroba. Milý, mám rakovinu prostaty. Dá sa s tým žiť. Ja to poznám. A už ma to nebaví Berem tu. tie lieky, čo mi predpísal Ondráš. A on je dealer. Kebyže chceš, tak by som niečo posunul aj tebe kľudne. Tak na odľahčenie témy. Má aj zázračnú pilulku, ktorá zabezpečuje... Ani za Boha si nespomeniem. Milý, je to so mnou ťažké. Viem, rozprávam 2 na 6. Ondráš je kokot. Ja mu už neverím. Minule ma skoro otravil. A už nechcem zažiť to, čo minule. Odchádzam. Maj sa. Tak toto je piča.